divákom je v tejto chvíli jasné, o čom bude naša dnešná téma a v tejto chvíli už aj vidia, s kým budem túto tému rozoberať. Je to mladý, nádejný plochodrážnik, navyše Žarnovičan, a je ním David Pacalaj. Tak, vítaj u nás. Ďakujem. Dobre, tak keďže som ťa predstavil ako mladého, ako nádejného, tak začneme tým, ako predstavme napriek tomu, že myslím, že väčšine ľudí je jasné, z akej rodiny pochádzaš, myslím, z akej plochodrážnej, napriek tomu tej širšej verejnosti a laickej verejnosti, povedz, prečo si sa ty dal na plochú dráhu? Vlastne sa mi na tom páči všetko, proste, ako by som tu... No. Už to robil aj detko, aj môj ujo a je to proste taký šport, ktorý ma baví, ma tak naplňa a proste sa mi všetko na tom páči aj, je to proste dobre. Hej. No treba zase ja pre tú laickú verejnosť poviem, že to detko, čo si povedal ten detko a ten ujo, že sú to vlastne Vaculíkovci a čo je teda pojem v plochej dráhe, čiže kvôli tomu asi si sa aj ty dal. Je to tak, že ťa to odjak živa zaujímalo, alebo ťa to k tomu vlastne viedol starký, teda detko, alebo ten ma ujo? Ma to zaujímalo vlastne odjak živa a detko mi vlastne k tomu napomohol, aj môj ujo, aby som sa k tomu dostal vlastne. No ale čím? Ako slovom ti to ťa nejak posunul, alebo ti dával? No, nie, ten... normálne mi dal proste, som mal motorku, ma vlastne k tomu viedol od malička. A nie, vôbec ma nenútil a sám vlastne k tomu skáka, dali ti zajazdiť, ako sa hovorí chlapcovi? No, to odskúšala, už to išlo samé. Už ťa to teda chytilo, hej? Dobre, no a v tejto chvíli ma zaujíma, a asi aj ženy bude zaujímať, čo na to mamina? Mamina bojí sa, ale musí vydržať. Musí? No, nemusí, ako, ale... Ako veľmi ste ju prehovárali so všetkým osadenstvom rodinným? Ona súhlasila, lebo vlastne už detko jazdil. A si už zvykla na to. Veď práve, že teda, že všetci jazdili, tak vie presne, čo to obnáša, tak preto ma zaujímalo, že či sa teda nebála a nebojí a či ti to nezatrhovala. Bojí sa, ale zatrhu nezatrhova. Zatiaľ. Má si nejaký väčší úraz? Zatiaľ som nemal nič zlomené, len som popadal modriny, nejak nič také. Narazené. No tak to je pri tomto športe asi bežné. No, uvidíme pri prvej zlomení niečo na to mamina. Dobre, prejdime od tejto kvázi ženskej témy, teda čo na to mamina. Čo na to ocino? Hej, ocino ma podporuje, pomáha mi a ten súhlasí s tým. Dobre, tak poďme k tomu, k tvojim úplne prvým začiatkom a teda vynechajme samozrejme to detstvo, kedy ti dali len previesť. Kedy to začalo byť vážne, teda kedy ťa začali ten detko teda trénovať viac menej? Som mal 11 rokov, som sa išiel previesť a proste sme už od tej chvíli začali trénovať, sme chodili na každé tréningy a už od tej doby už trénujem každú stredu, každú sobotu a už to ide. No a aký je tréner detko? Detko dobrý. No neboj sa, on tu nie je, tak môžeš prezradiť kľudne. Nie, dobrý. Dobrý je. Nie je prísny? Nie. Alebo opačne práve nie je meký na to, že, za to, že si nie, teda vnúk? Nie, aj povie aj, to treba. No veď práve, no. To mu sa chcem dostať, že si ťa aj vyhreší, alebo či ti nadá poriadne, že tak toto si spravil posledný krát. Len povie normálne, že aby som išiel tak napríklad, som opravil a idem a opravím. Dobre, darí sa. Čo na to ujo, teda Maťo Vaculík, inak povedané? Tiež ma podporuje. No to mi je jasné, ale teda chodí sa na teba pozerať, prispieje. Prispieje radou. Tiež nejaké rady niekedy. Alebo Maťov tréner tiež bol teda samozrejme jeho oco, teda tvoj detko. Takže rozprávate sa s Maťom o tomto, myslím, tak vo voľných chvíľach, o plochej dráhe? No, rozprávame. Dáva ti nejaké rady. Takže v podstate viem si predstaviť vašu rodinu, nejakú oslavu, hej, kedy sa stretnú traja plochodrážnici možno pri torte, ale skončí to tak, či tak na ihrisku, teda pri motorkách. Dobre, no čo máš, ty si teda začal, si zatiaľ teda kvázi len začiatočník a teda v nejakom tom tréningovom režime, ale už si teda nejaké tie, na nejakých tých podujatiach jazdil, síce nie závodne, ale teda tak čo už máš za sebou? Asi víťazstva nie? Zopár takých tréningov, čo boli bodované. A inak tréningy a zopár takých, čo sme boli aj trénovať.
na iných dráhach. Uh-huh. No, menuj. Menuj, kde? Pardubice, Divišov a to je všetko zatiaľ. Uh-huh. V Rezolupi ešte. Uh-huh. No a aké to je? No, úplne iné je to samozrejme na domácej dráhe, kde to poznáš. A keď teda prídeš niekde do cudzieho prostredia, cudzia dráha a ešte teda tí ľudia tam kvázi cudzí, hej, pre teba, tak je to niečo iné po tej psychickej stránke? No, je to určite iné. Na domácom prostredí je to, už poznám tú dráhu a viem, čo a kade, čo mám vlastne najazdenú tú dráhu dosť. Vieš, a každú jamku, každý hrbol skoro poznáš, hej? A na tej, to už tam celé iné všetko. Mm-hmm. Aj tie fanúšici úplne inak. Mm-hmm. Takže každopádne sa ti lepšie doma jazdí. To je jasné. Takže teda takéto mm-hmm. tréningy máš za sebou. Aké máš teď byť na tých tréningoch v podstate sa medzi chlapcami, dá sa povedať, pretekáte, tak ako ti to ide, keď v porovnaní s ostatnými, ktorí sú síce teda vyjazdení už, ale... A dobre, niekedy sa podarí aj predbehnúť. Bari. A niekedy. Ale až vtedy, keď spadne ten pre tebou, hej? A nie, nie. Takže sa ti darí. No, darí sa mi. Mm-hmm. Napredujem. Keby si mal tak povedať takýmto mladým chlapcom ako si ty, že čo je ťažké na tej plochej dráhe, že čo, kedy nastal ten zlom u teba, kedy si konečne prišiel na to, ako to treba na tej motorke, že v čom to je vlastne? Vlastne treba mať kondičku, aby si ma vlastne hľadal na tú motorku, bo to keď nevládeš na tú motorku, tak to sa nedá proste jazdiť. A no, hlavne sa starať o tú motorku. No dobre, toto je jedna vec, akože nejaký servis, ale tak myslím pri tom jazdenie. A ako myslíš kondičku? Veď sa tam iba vezieš. No to sa zdá, sedíš, keď nejaký divák kúka, ale to ruky, všetko musíš mať, nohy, aha, kondičku, lebo to keď tam niekedy, keď sú zlé dráhy, tak tam to cíti všetko a vtedy sa vlastne ukáže ten, kto má kondičku a ten, kto nie. No viem, že sa podopieraš teda jednou nohou, hej, takže to je to v tom, akože musíš sa na tom udržať a ani ešte... Ani nie, práve že niektorí jazdia bez nohy. Aha. Sú rôzne štýly, ale ako ktorému sadne. Uh-huh. A tú kondičku tu treba mať. A kondičku v čom? Teda hore, ruky alebo nohy, či celé telo? Telo? Celé telo. Hej, čiže ty normálne posilňuješ, hej? Čiže tvoja príprava nie je len v tom, že teda jazdíš a pretekáš sa na tréningoch, ale teda aj posilňovňa. Dobre, no my aj kvôli tomu sme sa tu stretli, lebo ty o pár dní, dá sa povedať, ideš svoje prvé preteky a práve na domácej pôde. Tak teda, ako si pripravený a čo to bude, samozrejme povedz, a kedy to bude? Budú to majstrovstvá Slovenska 26.6. a pôjdem tam vlastne ja, všetci zo Speedway klubu Darnovica a budeme... No, budete závodiť, no ale bude. Majstrovstvá Slovenska juniorov to budú? Nie, to bude normálne. Všetci tam pôjdu, dospelí aj normálni juniori. Čiže ty už pôjdeš za dospelých, tak? No, normálne, za dospelých. Mm-hmm. A normálne budeš v tabulke, normálne, lebo tak ľudia ťa, teda domáci ťa vidia vždy teda na pretekoch, ale jazdíš len cez prestávky, teraz ale normálne, teraz budeš normálne na štartovnej listine, preto som to tak laicky teda dopodrobna vysvetlil tým ľuďom, že teda nebudú ťa vidieť len cez prestávky, ale ozaj ideš teda pretekať. Ako si na tom, teda aj po tej fyzickej stránke, aj po tej natrénovanosti, hej, a ako sa teda cítiš a čo tvoja psychika na to, že ideš svoje prvé preteky? A cítim sa dobre, lebo natrénované mám dosť, sme trénovali. A kondičku tiež mám dosť dobrú, ale kondičku treba furt vždy zlepšovať. A... No a na čo si trúfaš? Ako trúfaš si? No ja nemyslím, že teda vyhrať samozrejme, ale či si trúfaš teda cez tieto preteky aj niekoho predbehnúť? Tak to je jasné, to, bez toho by sa ani nedalo ísť na dráhu. Mm-hmm. Takže a... si odhodlaný, hej, no, každopádne? Som... Tak koľko bude bodov, bude. Hľadám čo najviac, aby sa im zadarilo. A bude to hlavne prvý pretek, tak aby som sa nezranil. Poviem normálne, nebudem nejak, že vyhrám, nebudem nič hovoriť. A... Nebudeš riskovať v podstate, že na čo máš. Tak... Na to mám, čo mám. No len príde ten čas a príde ten adrenalín a to nabudenie a tam veľmi ťažko sa kontroluje v tej chvíli. Takže dobre si zapamätaj tieto slova, čo si povedal, aby si ozaj neskončil túto síce v nových, ale predsa v nafukovačkách, mantinelo. No. Takže. Mhm. Dobre, čo ťa čaká ešte teda potom najbližšie, okrem bežných tréningov? Už teda ideš bežne pretekať, ideš po závodoch chodiť? No, ale v Žarnovici môžem ísť, lebo mi spravili výnimku. Aha, ja že nemáš ešte 15 rokov. Môžeš sa zospäť, máš 14 rokov. A čo pôjdem tu, čo je zopár ešte pretekov do konca sezóny. A to pôjdem ešte. Takže už budeš teda A na budúci rok poviem všetko.
Mm-hmm. Aj vonku. Už budeš mať 15 rokov. Uh-huh. Dobre, takže my každopádne tvoju kariéru budeme sledovať uh-huh. a o pár dní sa teda stretneme a budeme vidieť, že čo a ako si uspel. Tak nech sa ti darí a ja ďakujem za rozhovor. Dobre.